Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Začínam novú kapitolu, kde sa budem venovať času. Času sme sa už venovali, ale sme sa zamerali na dni, týždni, na mesiace, na ročné obdobia. Teraz sa budeme venovať určovaniu hodín. Toto bude pomerne náročná lekcia, pretože si tu zopakujeme vlastne veľa pádov. Treba sa naučiť veľa pravidiel. Takže otázka, koľko je hodín v turečtine znie sad kač. To sad si budem dlho pamätať, pretože som mal kedysi na šachovom fóre také meno sad. Takže sad kač, koľko je hodín. A odpoveď bude pri celých hodinách taká, že povieme to slovičko hodina a bude nasledovať číslo. Ale pri celých hodinách je to slovičko sad voliteľné. To znamená, že ho môžeme vynechať. Takže sad kač, koľko je hodín? Sad bež, hodiny 5. Je 5 hodín sad bež, alebo ako som povedal, to sad môžeme vynechať. Takže 5 hodín bude iba bež. Keď chceme povedať pol hodiny, tak použijeme slovo bučuk. Sad kač, koľko je hodín? Sad bež, bučuk. Hodina 5 pol. Takéto doslova. No a teraz si to rozdelíme na čas do pol hodiny a na čas po pol hodine. Keď hovoríme o nejakom čase, ktorý je do pol hodiny, tak použijeme slovičko geçiyor, čo znamená niečo ako prechádzame, plynie, a sa tu použije akuzatív na tú číslovku. Sad kač, koľko je hodín? Sad, hodina, a miesto 5-ky povieme 5-ku v akuzatíve. Bež je 5-ka, beši 5-ka v akuzatíve. A tie minuty sú už normálne. Sad, beši, on, geçiyor. Ďalší príklad, sad, 4 je dört. Ako vidíme, došlo tu dokonca aj k spolohláskovej mutácii. Akuzatív dördi, on dört, geçiyor. Minuty sú už normálne, 10, 4. Tu vidíme tú štvorku a tu vidíme zmutovanú štvorku v akuzatíve. To bol čas pred pol hodinou. Akuzatív a na konci geçiyor. Keď máme čas po pol hodine, tak použijeme slovičko var, to slovičko už poznáme, a datív. A musíme si ten čas vlastne tak upraviť, že hodiny budú vlastne vždycky o jedno väčšie, ako vidíme tu. Napríklad je 6.57, bude ku sedmičke 3 minúty. Sad, sedmička je jedy, datív, čo sme mali v minulej kapitole, jedy je, pretože to končí na samohlásku, takže jedy je ičvar. Ku sedmičke 3 minúty existujú. To sa dá nejako zobrať, je to celkom logické. A tu máme tento čas 5.50, to sa pretransformuje na ku šeske 10 minút existuje. Ku šeske 6 je alti, ku šeske alti ja, on, to je 10, ku šeske 10 existuje. No a keď je vám toto komplikované, tak v televízii na staniciach to môže byť jednoduchšie. Nemusíte sa starať o tie pády. Na otázku sa tkač, jednoducho poviete hodina a číslovky v nominatíve. On Kirk, 10.40. Nedávate, že je to 20 minút ku 11. Normálne poviete on Kirk a 9.50, 9 dokus, 50 eli. Inak by to bolo, je
ku desiatke 10 minút. Máme slovo aj pre štvrť hodinu, včerek. Zostávajú v platnosti tie pravidlá, ktoré boli predtým. To znamená, rozlišujeme, či použijeme to slovičko čerek, keď udávame čas do pol hodiny, alebo po pol hodine. Tu udávame čas do pol hodiny, preto tá číslovka 10, on, je v akuzatíve, a dáme jednoducho čerek. A použijeme to slovičko get your, ako to je napísané v tejto časti, do pol hodiny, get your. No a teraz ideme na čas po pol hodine, kde sa používa slovičko var a datív. To máme, myslím, že tu. 7.45 si premeníme ku osmičke, štvrť. Osmička je sekis, ku osmičke sekize a štvrť je čerek. To bola otázka sátkač, koľko je hodín? Veľmi podobná otázka je sad kačta, o koľkej hodine. No a tu používame pri celých alebo pol hodinách lokál. Sad kačta, o koľkej hodine, sad onda, on je 10, lokál da, doslova v 10. hodine. No a keď máme pol hodinu, ten lokál sa prejaví na tom druhom čísle, na tej polhodine. Iki sa nezmení a bučukta, tam je tá koncovka ta, lokálna koncovka ta. Ak udávame čas pred polhodinou, použijeme tú konštrukciu, ktorú sme použili pri otázke, koľko je hodín, ale miesto gečior použijeme geče. Čo okrem noci znamená aj za. Takže o koľkej? O 10.5 sát použijeme akuzatív, onu, bež a miesto slovička gečior použijeme geče. To gečior je použité v tej časti, kde udávame čas pred polhodinou tu. Platí všetko to isté, len sa nahradí get your slovíčkom geče. No a tu máme podobný príklad, takže bir je 1, akuzatív biri, štvrť je čerek, no a geče. Ešte máme tú oblasť, keď udávame čas po pol hodine. Tam sa používal pri otázke sátkač datív z var. Tuto slovičko var náradí slovičko kala. Takže o koľkej sátkačta? Sát, on, to je 10. A teraz my potrebujeme nie 10, ale 11, pretože hovoríme je ku jedenáske štvrť. Takže k tej jednotke pridáme datívnu koncovku. Toto je štvrť hodina a miesto var je tu kala. Toto 8.55 si pretransformujeme na je ku deviatke 5. 9 je dokus, ku deviatke dokuza, bež, to je 5 a miesto slovička var, slovičko kala. Je toho veľa, ale gramatiku ovládate, len si treba zapamätať jednotlivé slovička kala, geče, gečior a tak ďalej.